Veronika, som rád, že si prijala pozvanie do Darianu. A ja sa ťa opýtam, ako ty si začala s fotografiou? No ja hlavne ďakujem za pozvanie a to milé privítanie. Tá moja fotka a cesta k tej fotke je taký dlhý príbeh, ale v podstate vždycky som bola ovplyvnená môjim tátkom, ktorý nás ako deti celú rodinu zväčšňoval doma, v prírode, kdekoľvek sme sa pohli. Mali sme také túlavé topánky ako rodina. A tá práca jeho v tmavej komore, čo bola vlastne naša kúpeľňa, ma vždycky neskutočne fascinovala, pretože to tam všetko voňalo a všetko bolo čierne a tmavé a jediné to červené svetlo, ktoré bolo niečo také nadpozemské, tam žiarilo a to ma priťahovalo ako dieťa. S ním som fotky nikdy nerobila, nemala som to šťastie, lebo zomrel, keď som mala 15 rokov. No a opäť som sa k fotke dostala až cez cestu, cestovateľské zážitky. Keď sme sa s manželom vybrali na prvú cestu po Európe, mali sme naštrené nejaké peniaze a on tedy navrhol, že by sme sa teda mali nejakým spôsobom zväčšniť a že nám treba ako fotoaparát. Tak sme mali 20 000 korún a za 16 sme si kúpili prvý foťák. A to bol Olympus, nejaké IS, asi 200 to bolo, takže nebolo to nič profesionálne, ale fotiť to fotilo. No a vyšli z toho nádherné fotky a všetci si mysleli, že mi to ide sa fantasticky, manžel ma v tom podporovala, tak som sa nejako dostala takou okľukou k tej fotke. A potom som sa dozvedela, že v Poprade existuje dom fotografie, Lucia Benická, ktorá bola tou dušou tejto inštitúcie. A prihlásila som sa na kurz v rámci letnej fotoškoly a môj prvý učiteľ bol Tibor Husár. Takže tá cesta je taká nepriama a som viac menej samouk. A aké veci fotíš? Robíš aj komerčnú fotografiu alebo čisto výtvarné veci? Viacej inklinujem k tej výtvarnej fotografii a sem tam mám aj nejakú takú tú komerčnú prácičku, ale nie je to niečo, čo ma naplňa, skôr sa venujem úplne tej výtvarnej umeleckej fotografii. A dá sa nejak vyšpecifikovať, že čo robíš v tej výtvarnej fotke? Zameriavam sa na portrét, ale nie je to v takom klasickom slova zmysle. Pre mňa, aj keď je to portrét človeka, tak je to v podstate portrét jeho duše alebo nejakého toho rozpoloženia, v ktorom sa on v tom momente nachádza. A takisto pri krajinárskej fotografii je to skôr portrét krajiny alebo toho miesta, kde takisto ide pre mňa o skôr nejaký pocit alebo zaznamenanie nejakého okamihu, ktorý sa v tom momente prechádza mnou, tým miestom alebo tým človekom. A ako je dôležitá technika pre teba? Technika nie je pre mňa dôležitá, ako mala som radu fotoaparátov, ale v podstate nie je to dôležité. Ako sama sa pristihnem, že dokážem zachytiť aj na obyčajný telefón alebo to je jedno, aký fotoaparát, to, čo potrebujem nafotiť. Ako párkrát sa mi stalo, že mi došli baterky alebo v nejakých vyšších tých nadmorských výškach to jednoducho nefungovalo, takže som musela siahnuť po nejakej klasike, ako mám aj Holgu alebo Dianu a niekedy fakt mám po ruke len ten telefón. A ako je dôležité pre teba výstup? Že či stačia ti, ja neviem, či robíš aj digitálom alebo iba na klasiku, že či je pre teba dôležité mať fotku vytlačenú alebo zväčšenú na papieri fyzicky, alebo len zaznamenať to, mať to uložené na nejakom harddisku alebo nejakých negatívoch? Páči sa. To tiež záleží ako od toho, čo robím. Keď je to tá umelecko-vytvarná fotka, tak je pre mňa veľmi dôležitý ten výstup na tom papieri fotografickom. Pracujem s FOMou a to tiež je pre mňa niečo také, čo súvisí s tou mojou históriou, že som sa narodila v krajine, ktorá už neexistuje, veď ako aj ty, v Československu. A preto strašne rada používam ten český papier FOMA,
a miešam to s tou prievidskou vodou a to je vlastne takéto moje Československo. A pri tej výtvarnej fotke je veľmi dôležitý ešte aj ten proces trávenia v tej tmavej komore, pretože to je naozaj ten magický čas, kedy ešte sa tam dá pričarovať niečo, čo dodáva tej fotke, tomu obrazu, ten nadpozemský rozmer. Takže ako je to pre mňa dôležité. Ale napríklad, keď cestujeme a cestujeme veľa, tak si vystačím aj s jednoduchým tým digitálom a robím to potom, dávam to na blog alebo nejaké, keď sú nejaké prezentácie, tak to prezentujem a to mi stačí tak ako digitálne. Takže záleží, ako je tá fotka uplatňovaná, ale ako pre mňa, ako umelca, je dôležitá ešte aj tá práca s tým procesom v tej malej komore. Ďakujem pekne za rozhovor aj za mate. Je dobré to máte. Hej, super.